Takže čaute, moje meno je Chucky a vás vítam pri svojom prvom videu. Ide o informačný vlog. Ešte predtým by som sa chcel ospravedlniť za nejaké chybičky, ktoré určite v mojom videu nájdete, keďže je to prvé video. Určite sa tých tam nájde viac. No, myslím, že tam bude veľa chyb. Ale vlog už vlastne natáčam po druhýkrát, to som priznal. Fakt som to v prvom videu strašne vyfailoval. No a vlastne teraz si povieme, čo som, kto som, čo tu robím. To by vás určite zaujímalo. Takže v skutočnosti sa volám Lukáš Jača. Aj moje videá nájdete na channeli Lukáš Jača. A normálne ako youtuber by som sa chcel volať Chucky. Dúfam, že chcel by som byť jasno, že úspešný youtuber, ale robím to hlavne preto, že ma to baví. Akože fakt, ja a kamera sme fakt veľkí kamaráti. A vždycky, keď akože nemám pri sebe kameru, tak točím cez mobil. Že točím aj tento vlog. Prečo mám masku? To určite je otázka, ktorá vás napadne. Z iných videí, ktoré tam mám bez masky, to určite viete, alebo aj nie, tak si ma môžete nájsť. Lukáš Jača, to je jasné. Ale masku mám pretože som strašný cenemista. Možno vám to príde divné, ale v maske sa cítim tak, že som schovaný proste za niečím. Určite raz si tú masku dám dole, to je jasné. Podľa mňa to ani nebude tak dlho, čo ju budem mať, ale teraz akože fakt si ju dám. Potom ju možno budem mať pri nejakých takých, že jubileum, alebo ja neviem, nejaké Vianoce, alebo tak. Ďalej, moji obľúbení youtuberi sú napríklad Gogo, Ati, Peťan, alebo Pedro, ďalej čo, Neyfake, Ježišek, alebo aj Nichols Live, proste je ich tam strašne veľa a dneska na počesť mojho prvého videa som si dal môjho obľúbeného Goga, Šiška, to je dobré, to sa cení. Ďalej, určite by som chcel natáčať vlogy, nejaké tie let's playe, challenge by som chcel s kamarátmi, som už nejaké plánoval a podobne, nejaké vtipné videjka tiež určite nájdete na mojom channelu, ako napríklad keď nejaký devil skočí do fontány pre 5 centov, alebo keď niekto padne za kontajner a bude skúšať parkour pri tom, tak to akože to tiež si tam určite nájdete, že ja som, no akože ja som, že také videjka mám, len to by trebalo, aby mi dovolilo, aby som to na ne dal. A tak možno prehovorím. Keby videli, že som úspešný, tak to tam určite daj. Lebo by chceli, aby ich videlo veľa ľudí, to je jasné. Pretože každý chce byť stredobodom pozornosti. A ja raz budem chcieť, ale teraz ešte stále s tou maskou sa cítim odvážnejší. No a to by bolo asi tak môjho prvého informačného rýchleho vlogu všetko. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. No a tak čau.